Vieš teda, koľko ľudí si potetoval? Tak keď si zoberieš, že to robím takých 14 rokov a ročne 200 kerov, Ale ja proste, že mne nechutí alkohol. Ja sa čudujem ľuďom, ktorým proste chutí alkohol. Podľa mňa to <sklíž> ako, že Takže si... Dobre čokoláda, vieš, aj. alebo proste, ja neviem, špagety. Polepené auto som mal, proste som mal Mercedes C a ja som tam mal proste nálepky, ako úplne proste malý chlap. Ja si niečo, aj keď som spel taký kríž na, na, krk odzadu, proste úplne padnutý do jednej strany. Jež. Zaplatila bo... za to? som. Pačilo sa jej to? neviem, asi. Hej, nevidela som. Veď mala to na našich vzadu, neviem, nevedel. Bekimovo horúce kreslo. Dávte práve počúvate štáciu Európa 2 Bekimovo horúce kreslo, do ktorého si dnes sadol Samuel Potuček, ktorý je Tater. Samko, ahoj. Ahoj, čič, ahoj čič. Dobre som povedal Tater. Ahoj, tetovač Tater. Tetovač Tater. Um, my sa poznáme aj osobne. Ahoj, ahoj. Áno, mám vlastne o teba aj jednu kerku. Hej, figu. Tam je. Figu, ahoj, presne tak. Ahoj, ahoj. Kokos bolo, to je Hej, ale za, za krásu hovorím. sa trpí. No, však máš to krásne. Hej, hej, inak to je jediná krka v podstate, ktorá mi nevybledla. Vlastne aj druhá, z druhej strany. Ale ono to môže byť tým, že tam nesvieti sonku tam. Hej, a My ja si... chrániš tým a te farby tam ostávajú. A ja si vôbec nenatieram jak tetovania. Ani ja. A ale fysik... nemal by som to hovoriť, hey. ani ja to nerobím. A vyzerá to proste normálne, že odtiaľ všetko odíde. Dobre, mám chlpaté ruky, takže... No. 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 Ale tak Čo? Nevadí. Nevadí. Je to tam a tak už, už to tam nejak je, nejak to vyzerá. Yes. Ale keď to teraz natrem, tak troška to vždycky tak zlepší sa. Uh, hej, hlavne by si to mohol holiť, kámo. že by, by som to mohol, to mal mohol holiť. Jo, mm. Abo, alebo najem mu bradu, že si to holíš iba tak, že chodí najem na brade, <laughs> vieš. Rozprávame sa o tom. Ja takú pornoherečku ináč, že ja som to teraz spravil, že proste, že takto som nehal bradu zaraz, tým chlopami, kamo. Máš? Že všetko som akože, kapieš chápeš ma? Všetko som holil, ale nehal som tam tú bradu proste, A akú porno máš vytetovanú? Uh, Audrey a prečo práve porno rečka? Neviem, kamo. V takom nejakom veku to bola dosť významná osoba v mojom živote. Uh, vedel by si mi Mali povedať? Sme, <laughs> Mali sme spolu taký vzťah, vieš, no. Ma, aj si sa oholil, keď si išiel za ňou k počítaču? <laughs> Hej, pripravil som sa. Osprchovaný všetko. Páč, no, ne, ne. A úplne inak sa stláča to play, okay. keď, keď si proste prichystaný, hey, navoňaný, oholený. Samka, uh, Samko, ako sa máš? Geniálne, kamo. Hej. Fakt, vážne sa mám dobre. Vážne, že nehrám to tu. Fakt sa mám dobre úprimne. A tak dobre. si taký vysmiatý, prišiel si. Hej, môžem úprimne povedať, že sa mám dobre. A ja som aj veľmi rád, že si sa priznal, že si zabludil. Zabludil som <laughs> trošku, no. Ale za to môže môj kamoš Filip. Nevadí, ale nakoniec si tráfil. Nemeškal si inak. Na to, že si, si zabludil, si nemeškal. Kamo, ja nikdy nemeškal. Takže si ten typ človeka, ktorý radšej dojde pred stihu? Kamo, ja som tu už 10 minút dopredu, aj to som išiel na inú adresu. Ja strašne mám rád ľudí takýchto, lebo uh, to že by som sa ti vtieral a hovoril, že si tu, ale ja som ten istý typ človeka. Ja, ale ja to mám plná z roboty, lebo mm -hmm. vieš, že keď mám termíny na každý deň, tak ja som proste vždy pol hodinu dopredu a ja som už proste tak naučený. Hej. Že ja mám normálne stres, teraz som sa bol strihať a proste končil som o jedné a vôbec neviem, prečo som si myslel, že, že to mám dosť o po Tak som ho proste tak náhlil toho človeka, že je strese zo mňa, že kamo, ja nemôžem meškať proste, nemôžem meškať. A to som aj ešte pol hodinu na to, aby som zo starého mesta došiel sem vlastne. Tak. A to je dobré, rozpráva sa, že ľudia, ktorí nemeškajú a dávajú si pozor, sú úspešní. A ja si myslím, že to je pravda, no, lebo obidva sme úspešní. Tak... Podľa mňa, podľa mňa, podľa mňa, a, akože tak, že chlapa robí slovo, nie, tak sa to, hey. slovo, slovo robí chlapa, chlapa. hej, a proste keď človek povie, že dojde na podruhu, tak by mal dojsť na podruhu, a keď tak. meška, tak nech napíše, že meška. Ako ženy majú takých tých 10, maximálne 15 minút u mňa, že OK. A potom plína. A potom, fú, bombídu. <laughs> nech si... stalo, sa, stalo sa, niekedy že si odišiel takto, Skaď že do. ste sa dohodli s so, babou z nejakou, že o tretej Niks a... Krát x krán, hlavne keď ten človek chce niečo odo mňa a ja tam dojdem včas a on tam proste nedojde včas, tak ja proste tomu človeku ani nevolám ani nič, že ja sa postavím a odídem preč. Aha. Ja vždycky iba odídem. Ja sa nepostavím, ja to, to preskočím. Vlastne. jednoduchšie o... v tomto Ale je to iba, pokiaľ tam není žiadny schod. O, pozeral som si s tebou nejaké veci a spomínal si, o, hovoril si tam, že keď si bol dieťa, mm. alebo asi ten pubertálny vek, tak si všade kreslil mm. a dával nálepky. Mm. A zostalo ti to? Lebo ja ti no. stále sledujem ruky, ja hovorím si, že tu takéto tu poteguješ. Kámo, akože bývalá frajerka sa mi normálne, ona sa mi, ja neviem, že keď sme mali doma že banany a tam je tá nálepka, ne? A... Kámo, vždy to je niekde nalepené na linke, vieš, ja to dám dole a vždy to proste niekde nalepíme, ja neviem prečo. Takže máš to aj... Polepené auto som mal, proste som mal Mercedes C, ja som tam mal proste nálepky, ako úplne proste malý chlapec, neviem prečo, proste asi mi to ostalo, hej. A kresím všade všetko, takže... Hey. A bol si vždycky taká tá umelecká duša nejaká, že odjak živa, to... že od... Takže nepotreboval si, aby ťa k tomu niekto viedol? Ne, absolútne vôbec. Skôr aj samého seba, lebo však, akože mám ten talent, mám to umelecké vnímanie, asi vnímam estetické veci ináč ako normálny človek, keď mm. sa bavím s normálnymi cyklistami. Ale skôr, čo sa musím nutiť je do tej roboty, vieš, lebo však nejde to iba o tom, že a ah, ja som sa narodil, že to viem a mm, vie, že proste, keď to človek nepraktizuje pravidelne, tak Jasné. to tak vyzerá, že to nevie. Hej. Pokiaľ ide napríklad o rodičov, tak to ma zaujíma, lebo väčšinou to je tak, že keď uh, mal si rodičov umelcov nejakých? Akože otec uh, mal, ten už akože ne, nežije, ale on mal taký vzťah k umeniu, on ma mm -hmm. k tomu aj akože viedol. Si pamätám, keď som bol malý, tak som s ním kresleval a tak, ale ko mám v rodine, tak to je moja babka z otcovej strany, tá už tiež nežije a ona bola národná umelkynia. Hej. Aha, jasné. Lebo, lebo v niektorých rodinách to je také, že to potlačajú tí rodičia a povedia, že á, to nerob, že z toho si mm, nezarobím. Ja som bol sám, akože sám som chcel ísť na umeleckú školu, sám som si kreslil, som, nem, nemusel ma k tomu viesť absolútne. Mámka nebola nejak umelecky nadaná, teda tá stále je, ale otec ten... Ako tak bol? Král. <laughs> ale otec ako tak ten bol. No. Hej. Hej. No a potom si to preklopil nejak k tomu tetovaniu. Hej, nie po škole. Kama. A školu máš ako? U umeleckú. Takže máš umeleckú školu. Ja som zlatník. A s Damen si nechodil do školy? Nie, je... ne, on chodil na tú, tam, kde chodili aj postihnutí. Ak sa to volá, môže... na Mokrajsku? Na Mokrajsku. čo kra... sme ale chodil... chodil... Áno, ja mám pocit, že on chodil na Mokrajsku, to hej, lebo tam nevedel. bol odbor Zlatník. To som nevedel. Hej, on bol odbor Zlatník. On mi robil raz takú náušničku. byť, Takže videl. máš umeleckú školu mm -hmm. a jak si ju dokončil, hneď si išiel na krky. Kámo, ja neviem, v piatok som mal maturitu a v pondelok som už keroval. Toto mňa zaujíma vždy, že ako sa k tomu dostane človek, vieš, lebo podľa mňa to musí byť strašný stres robiť niekomu tú prvú kerku. Fú, akože tá prvá kerka, alebo prvé kerky to bolo proste hrozné. Ja som došiel, ja neviem, že som to keroval dve hodiny a ja som bol zrobený, ak keby som tam bol 6 hodín, fakt vážne. Je to na tú hlavu proste, vieš, tá zodpovednosť a tak. Ale potom už keď po nejakom čase si začneš veriť, že v čo robíš, tak úplne ten stres. Vieš, že ten stres sa ti premení na tú dôveru samého seba vlastne, vieš, a vtedy to ide. A učíš sa to tak, že učíš sa to na niekom, alebo na niečom, alebo na sebe? tak asi všetky tri možnosti sú reálne. Ale ja som sa to u určite naučil na sebe. Hm. Mám sa rád na to, aby som sa to na sebe učil. Hľadal som si kamošov, mamku som pokeroval. Vážne? No asi. Akože najlepšie, keď človek začína, ľudia, keď začínate, tak uh, kerujte ľudí. Lebo prosím, umelá koža ti nepovie, že auto bolí, alebo že zle sa to zahojí, alebo tak vie, že... Je to asi aj rozdiel, ne. No jasné. A hlavne tetovať do akože mŕtvej kože, dajme tomu, ja neviem, že keď si zoberieš len kožu z prasaťa niekde v nejakom mesiarstve, že si vypítaš kožu a keruješ na to, ono to je oveľa ťažšie, ako keď keruješ normálne do živého človeka. Je to úplne iné, lebo ja som to skúšal, ale už som vedel kerovať a potom, že ja, však vyskúšam to aj na to, že keď ma na mŕtvú kožu a bolo to oveľa komplikované. Na mŕtvu kožu, že... to sa k tomu prosím ťa vráťme, to, čo si bol v krematóriu, akože normálne, že si... Nekamu, prosím, som nabehol do Orbana a prosím, že dajte mi kože. Aha. A prosím, mi nahádzali dosačku, koľko zóne, 6 kg kož, koží a prosím, som išiel bomby. Ja som to myslel tak, že sa ti niekto na termín a medzi to že vešiel, už by som mal ísť preč, že tak, ale chcel by som ešte čo stínuť. Ne, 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 tak to nebolo. Jasné. Takže ale dá sa to na všetky tri spôsoby mm -hmm. sú ľudia, ktorí sa učia tak, mm -hmm. tak, tak, aj tak, hej. Uh, Sámko, poďme k tvojmu detstvu a mňa zaujíma, že čo no, najhoršie si vyviedol ako detsko? Máš nejakú takú spomienku, ktorá ti príde na prvú? Kámo, môj otec mal uh, takú vázu uh, s takou kryštálnou. <laughs> Začína to dobre. A proste každú sobotu chodil na miletičku a vždy kúpil tam nejaké kvetiny. A proste dali ich do toho. A bola fakt krásna, taká, úplne taká hrubá, krásna. A keď som ho mali, tak my sme bývali na prízemí a tatko mi, lebo všetky tie kvety tam zhnijú, hej, a on mi povedal, my proste som došiel pod okno a on, že, že tu máš tú vázu, že chod to vyhodiť. Hej, a ja som došiel proste pri kontajnere, proste ja som to chytil a tam vyhodil, pes sa to rozbilo, ne. Došiel som domov a on, že kde máš vázu, ne? Ježiak, že som to mal vyhodiť, ne? že ty si blázon, že to je po mojej babke, ne? že to musí preto. A ja, že to už není možné proste, že lebo ja som to, vieš, že to, to boli také tie kontajnere na, na sklo, vieš, také, čo to, ešte taký ten zvuk vydá, vieš. A ja som si to úplne išiel, čiže toto ma napadlo asi ako prvé. Takže rozbil si... si vázu. Ocovi som, ale akože potom už, keď som bol starší, keď som začal piť, tak som proste povyvázal baršťou. To je úplne nezmyslí. Starší, no, keď si začal piť, hej? Hej, A hej, aký hej. je obľúbený alkohol? Vieš, mne nechutí alkohol. Jeden jediný alkohol, čo mi chutí, chuť alkohol je gin, tonic ale ja proste, že mne nechutí alkohol. Ja sa čudujem ľuďom, ktorým proste chutí alkohol. Podľa mm -hmm. mňa to ako, že nie. Dobre si... čokoláda, vieš, Aj. alebo proste, ja neviem, špagety, alebo vieš, že, že, ti to proste chutí, vieš. Ale alkohol, ty poď sa, sa ľudia pri tom tvária. Nehovor mi, že ti to chutí. Ale no, vieš, gin ti... je taký... Gin tonik je ako, že v lete To zase. je proste úplne, že nechutí Aj. mi ani gin, nechutí mi ani tonik. A tonik, že neznášam. Ja nemám rád. A tá kombinácia chúri. tých dvoch? Tá kombinácia je proste úplne, že... Takže si pil vlastne vyslovene iba kvôli účinku. Hej, úplne. A to som pil, že vodku s vodou. Lebo to má taký, vie, že najmenej chutí proste. A najmenej z toho zle, podľa mňa inak. Tomu no. Je to tak. Nenavádzame ma samozrejme na alkohol, iba už keď sme víno, boli. alebo takto vôbec. Hej. Akurát, vieš čo, víno Miluron, to má kamoš, je to akože veľmi dobrá značka, a oni majú, že bazové víno, ja milujem bazu. Keď som ho mali u babky, ja som trávil prázdniny na novej bani u babky a ona vždy bazový sirup. Ale vieš, taký poriadny bazový sirup. Áno, ne teraz, že tam ne, je. Teraz, ne. že si kúpiš nejakú onú. A to mi strašne pripomína detstvo. Baza. Milujem bazu. Takže... Čiže keď je gin tonic a ešte bazová pena do toho, mal som niekedy? To som nemal. Fú. To som nemal. To je bomba. Hej, tak no, to musí byť chutné. Akože celkovo mám rád bazu. Hej. Ale, ale tak... Baza je detstvo. Baza je detstvo. No, to ma, Nikdy som sa na to tak nepoznal, ale áno. Proste človek sa vráca naspäť tými chuťami. Hej. Hej. Takže do novej bani si chodil babke. Na novú baňu, Na novú baňu. To je hm. kde, pri čom? Mm, to je, jak sú Zlaté Moravce, Žarnovica. A to je taká dedinka asi nejaká. Vieš také malé mesto. Malé mesto. mesto. 20-30 tisíc ľudí tam asi žije. Tak to nie najmenšie. Je tam proste, že to, tam je krásna príroda, to je všetko v doline. Hej. ja by som sa chcel ospravedliť za moje zemepisné vlastnosti. To čo? Prepačte, nevedel som, kde to je. No a čo, Pane. dneska mi niekto povedal, že on je z Kisu, ja sa na poznám, že brácho, kde to je. Uf, tak to viem na šťastie. Veš, to ja, vieš, sa za to nemusím. Dobre, dobre. To, není to... povinnosť. Čože? To není povinnosť. Není, není, to je pravda. Uh, Samko, čo máš na sebe najradšej? Vlastnosť. Ja, že ne, ne, Ja, že mi teraz z... lípi. <laughs> to som <sa> chcel povedať. <laughs> čo, čo máš na sebe najradšej? najradšej hej. Uh, že som lojálny k ľuďom. Uh -huh. Že uh, mi záleží na ľuďoch, ktorí sú okolo mňa, niekedy môže až viacej ako na mňa. Ale ak, že to a to niekedy na nie sebe... není úplne najlepšie, samozrejme. Není, lebo dávaš druhých ľudí pred seba a potom zase mi dojde také obdobie, že ja j... na všetkých proste, že hej. teraz idem ja, ale... Asi to, že... Um, alebo vieš čo? Um, mamka mi vždy hovorila, že, že mám... Jak sa to, to volá, keď s niekým súcit? Súcit. Súcit. Empatia. No. Empatia. Hej, že som empatický. Akože keď sa na mňa pozrieš a niekedy aj vystupovanie mám medzi ľuďmi, že som skôr je taký arrogantný alebo tak. Ale to ja niekedy aj tak trošku schválne robil, lebo som introvert a ja pokiaľ nemám čo hovoriť, tak nehovorím a Aha. pokiaľ sa nemám s nikým baviť, tak sa proste nebudem baviť napríklad nemám rád také tie témy, že čau, jak sa máš dobre, dobre a ty, jak sa, vieš, že ja, úplne, úplne toto poznám. Ja, ja, som v tom nekomfortne proste, že o čom sa mám s tebou baviť, že keď nemáš čo hovoriť, tak proste nehovor. <laughs> Čiže <laughs> veľakrát... <laughs> veľmi úprimný človek. Vieš, ale, vieš, ale na čo to budem hovoriť, vieš? Čiže akože veľakrát môžem pôsobiť, že nesom empatický, priamo mm akože -hmm. priam akože práve, že naopak, ale k ľuďom, ktorí si ja pripustím, tak som veľmi empatický. Veľmi záleží na ľuďoch, čo sú okolí. A to Uh, a je nejaká vlastnosť, ktorú by si na sebe chcel, že zmeniť? Uh, niekedy neviem. No jasné, však tých je asi viacej, ako tých, čo by som chcel zmeniť. <laughs> a úprimní si tiež? Hey, uh, no jasné, že sú. Napríklad niekedy neviem odolať nejakým pokúšeniam môjim. Mm -hmm. Že snažím sa byť proste, že uh, mať takú tvrdú vieru, alebo proste, že stať si za svojím a keď dojde nejaká ťažká situácia, že ma chce niečo premôcť, dajme tomu, že mám chud na McDonald's, tak proste veľakrát tomu viem odolať, ale veľakrát tomu neviem odolať. Čiže takéto pokúšanie môžem mm -hmm. by som zmenil, že by som mal ešte väčšiu vôľu, ako mám. A to ju mám akože, kamo chodím odužovať, ráno o 6 stávam, chodím cvičiť, teraz mám nejaké zdravotné problémy, čiže nemôžem. Dodržujem jedlo a tak, akože darí sa mi to, ale ešte, ešte, ešte toto by som mohol zmeniť. Ale nebol si takýto vždy? Ne, vôbec práve. Že na a, čo, vôbec. a čo to zmenilo? Korona. Fakt vážne, lebo ja som, pokiaľ nebola korona, tak ja som mal akože taký mindset, že musím robiť, lebo keď nebudem robiť, tak ostatní budú robiť. A môžu byť lepšie ako ja, čo sa týka roboty. A ja som celý môj život dával iba do toho štúdia, iba do tej roboty, roboty, roboty. Ale potom, keď došla tá korona, tak ja som si vlastne uvedomil, že nikto nemôže robiť. A v tej som sa nome tak uvoľnil za tie 2-3 mesiace, že som išiel tak strašne do hĺbky do seba, že som mal konečne priestor sa venovať sebe, nie iba tej profesii že som došiel na to, že robím veľmi veľa vecí proste zle. Mm -hmm. A tam som si to vlastne uvedomil. A Začom čo bola stávať... jedna z tých vecí, alebo také je... Stávať? Napríklad dodržovať jedlo? Že lebo... to robí strašne veľa, keď človek zrazu má nejaký režim. Za, za, si vážiť samého seba. Mm. Lebo... Uh, alebo napríklad len taká zmena, že si ráno proste spravíš postel, vieš, že si spravíš poriadok na posteli, tak ani nevieš, aký to má dopad na tvoj deň, lebo kamo, keď si lenivý si pr spraviť po sebe, tak v ten deň čo chceš iné spraviť. Vieš, že to je taká základná vec. Vieš, a, a odtedy napríklad každé ráno to proste spravím. A keď to nespravím, ja som proste nesvoj. V podstate ja máš tu... taký nejaký rituál, si si nadstavil, hej? Mm, opäť aj ráno som stával, 20 minút som čítal, 20 minút meditoval, 20 minút uh, som uh, cvičil, potom som išiel otužovať, dal som si proste kvalitné jedlo, išiel som sa prejsť do lesa, písal som si veci, plány, týždenné, mesačné, ročné. A chcel si takto... Chcel som to zmeri... vyskúšať, ma to proste už prestalo baviť žiť proste iba s nejakým autopilotom. Uh -huh. Prestalo ma baviť, lebo som začal mať pocit, že môj život proste naberá nejaký smer, ktorý ja neovládam. A neovládal som okolí tomu, lebo som sa zobudil do stredu dňa. Lebo keď sa ráno zobudíš a nikto není hore, tak ty si rozbiehaš ten deň podľa seba. Keď sa zobudíš o po 10. o 10. tak ty už ako keby nabehneš do nejakého rozbehnutého dňa uh -huh. a máš v tom proste chaos, nevieš kde čo, len tak proste, ale ráno keď sa zobudíš, dáš si proste, že čo mám dneska spraviť, zapíše si, čo máš spraviť, tak už len to ti proste dáva nejakú tú organizáciu do toho dňa a toto mi pomohlo vlastne výsť z toho, že som začal mať svoj vlastný život pod kontrolou. Ono sa veľa zmení, keď človek takto začne podľa mňa žiť. Mm. Už len to, že začneš skoro ráno stávať. Ja to mm. akože mám odech živa v sebe, hej, že ja nevyspávam, že, na... mm. že ja o 6. o posledme som vždy bol hore. Mm. A aj moje Laure som to vysvetoval, že kokos vieš, aký je ten deň super, keď som ráno na tej terase sám, mm pijem kávu a nikto na mňa nerozpráva. Lebo ty ako keby v podstate, že väčšina ľudí už od tej 9. lebo keď si stávať o 5. mal by si spať o takej 9. po 10. aby si mal tých a pol až 8 hodín hey. Čiže veľa ľudí, keď si to zobereš, že od tej 8. 9. už ľudia nerobia nič, iba kúkajú do telefónov, kúkajú proste do telky a nič produktívne proste nerobia, len si píšu, pozerajú osudy druhých ľudí, čo ich vlastne vôbec ani v konečnom dôsledku ani nezaujíma a proste takto trávia čas a keď si v podstate tie dve hodiny, ja kúkaš do telefónu večer, zameníš za to ráno, tak ráno za tie dve hodiny spravíš toľko práce, že niekto ešte není ani hore a ty už máš proste polku dňa za sebou. Lebo proste vyrieši strašne veľa veci. A to je iba kvôli tomu, že vlastne dáš tie sociálne siete nabok a zobudí sa skôr ráno. tie sociálne siete, je to tak. Lebo kto ťa bude otrovať o 5 ráno? Nikto. Na Instagrame. Kto? Vieš, alebo ja len z úradov ti budú volať, alebo ja len z roboty ti bude niekto volať, no neexistuje. Všetci spia. Čiže keď chceš, aby si spravil niečo, tak nemáš robiť to, čo robia všetci ostatní. Aj si spolu. nejak, že zanevril na ten starý život, ja neviem, že vypustil si alkohol. Čo si sa zbláznil, vieš, že ak raz sa rozbijem, ty kokos. No, a, to je tá, a to je to, čo som hovoril. Hey, že no, tá, to tá zlá vec hey, proste, lebo to potom dojde na teba, vieš. Tam ne. nebol ten McDonald's. Hej, ale neviem. už to, hej, no, to som len tak začal, vieš, McDonald's. A, dá, dá. A, no, hej, čiže, ale už to, už to nerovím tak často, lebo je mi z toho strašne zle potom. Lebo keď si v tom, si v tom, tak až tak zle ti z toho není, ale hmm keď z toho vyjdeš na nejaký čas a začneš žiť zdravšie, tak potom ten alkohol a to všetko, čo k tomu patrí, ten nespánok a 3000 cigaret za noc a tak, proste na teba bude mať úplne iný dopad. A už sa mi to začalo tak, proste, že fakt sa chce mi rozbiť, že 3 hodiny budem niekde veselý a potom celý víkend budem ležať doma, ty koľko zomierať, vieš? A na to že mene? nechce sa ráno radšej zobudiť. Toto. V pohode, ísť si kúpiť ráňajočky, spraviť si ráňajočky s frajerkou a proste užíci deň, ísť s obsom niekam, dať si plejko, dať si môže nejaký šport, alebo ísť saunovať, alebo ísť plávať, alebo ja neviem hoci čo, ísť na bicykel. Aj. Len to, keď deň predtým pijem, tak toto proste sa nestane. To sa proste, proste ja mám krokomer v telefóne a ja presne viem, že ktorá nedela to bola, lebo ja tam mám, že 5 krokov. Vieš, že proste, ja, keď tam ležím, ty kokos, vieš, je, že na zachod a naspäť, vieš, Tak že ja prosím, maximálne 20 parom. krokov. Ty, ty, ty to máš na každý deň. Ale no. fakt, ja to normálne vidím. Že a je to pre mňa úplne, že a ja normálne cítim, ako keby som bol rozhodený vo vnútri, že do útorka, do stredy sa normálne ako keby tak hľadám, veď, tie také tie... Ale ono to ide asi aj vekom. Určite. Kokso, ja to sledujem aj na sebe, však ja hm. už teraz tiež, už málo kedy akcia je, ale keď je, že v sobotu, tak ja ešte v útorok som vo fitku taký, je, že nič moc. Je to tak. Uh -huh. Je to tak. A veľmi na to pomáha ináč ľadová voda. To mi ani ja nemusíš hovoriť. Ja milujem ľadovú vodu, ja sa sprchujem v nej už neviem koľko rokov. Fakt? Uh -huh. Som vedel. Ja tiež ináč. to je brutál. Vieš, ja som takú vlážnu, kde sa umiem mm -hmm. a potom sa postavím. A postavim, sa úplne dáš, presne, presne, no. A otužovať nemal by som problém, ale ja sa do mňa odtiaľ nedostanú z toho jazera. Prečo? Koľko ja, ja stuhnem prvé, extrémne. Mm -hmm. No sval sa ti stiahne. Lenže, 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 ja som vždy chodil do teplej vody kvôli krčom. OK. A ja to idio, kurče, no je. práve že vôbec. Uvoľnilo ťa úplne tak divne. Ale no. tá studená voda ťa prvé si taký tuhý mm -hmm. a zrazu ťa uvoľní. Mm -hmm. Ja som bol také voľné nohy potom. Len z tej vody, keby ma dávali von, tak... Hej, no tak vieš, ono ide o to, že ako dáš niekde ľadovú vodu, tak je tam prísun tej krvi a no, no. No, nových tých živín a, Aj, a všetkého, čiže on to je strašne zdravé. No. Veľmi zdravé. Ale prečo by ťa nevyťahli z bolo by to nerozumavé. zaujímavé. Akože nejak by ma vytiahli, ale... Dobre, potom... však aj nejakú kaďu. Že to áno, zbájať, to áno, nevíš. to kaďa je v pohode. Ale... Neboj sa, že by si dostal taký krč, že by si tam aj ostal v tej vode. Nie, že ja by, <laughs> odtiaľ, ja by som sa odtiaľ, ja nejak vyštveral. <laughs> Sámko, keď sa povie, že tvoj najväčší úspech, čo to podľa teba je? Že mám zdravý rozum na svet. To je najväčší úspech. Mm -hmm. O to sa odvíja úplne všetko. Hej. Akože myslíš, že akože v kariére nejaký úspech? Nie, môže byť aj to. Môže byť aj to. Môže byť aj v kariére. Že ma, málo kedy keď mi niekto povie nejaký svoj názor, či, to je úplne jedno, či na politiku, na hoci čo, tak nikdy nedávam na cudzí názor. Že vždy sa snažím si vypočuť všetko okolo a vytvoriť si svoj vlastný názor. A toho sa držať. No, to je najlepšie. Hey, to je no, najlepšie. Ale akože v kariére si myslím, že v Londýne, keď som vyhral súťaž, to bolo, akože, to bolo brutálne. Akože v, naš, v našom svete to je niečo ako odozdávanie cien, ja neviem, MTV, alebo keby som to mal tak nejak povedať, alebo na tú súťaž sa dostane iba 400 taterov z celého sveta, na, najlepší. Oni si akože vyberú? Áno, tam máš waiting list, 5000 ľudí čaká na to, aby po... sa dostali iba na tú súťaž. Čiže ty ako náhle sa už iba dostaneš na to, že už si sa dostal na tú súťaž, tak si to vyhral, lebo 5000 ľudí čaká na to, aby sa tam dostalo. Mm. Aby to sa tam vyhral, že hlásite? Pošleš mail, no, že by si mal yes. záujem, oni že dobre, dáme ťa na waiting list medzi 5000 ľudí a keby náhodou, tak ti proste napíšeme. A druhé miesto? miesto. Druhé miesto. Tak to je brutálne hey, a potom ešte minulý rok, keď sme boli v LA, tak tam som tiež vyhral druhé miesto. To je taká akože tiež veľká súťaž. Už keď sme inak pri tých tetovaniach, teda mm. však uh, točí sa to okolo teba, mm -hmm. aby ľudia boli, uh, mali prehľad, tak ty si jeden z najlepších tatérov na Slovensku, si myslím. Môže byť. Uh, takže, uh, takže, aby vedeli, o koho ide, keby náhodou nevedeli. Uh, keď si ro povedal o tom LA, mm -hmm. ja bol som tam mm -hmm. v LA a predtým som pozeral vždycky Miami, -ing, LA, -ing, a hovoril som, že Koko Skadvondy, ak robila kerky, a Henten, ak mm -hmm. robí kerky. Došiel som do Ameriky, pozrel som si tých ľudí, ak sú potetovaní a hovorím si, kde to je? Kde tie kerky kto robí? Ne, že je to tam podľa mňa... Najlepší tátery v Amerike sú z Európy. Ne to tak proste. Ale tam tí ľudia majú úplne inakšie nástavenú hlavu. že Slováci si dajme tomu dávajú veľmi často realistické kerky. Mm -hmm. Lebo je veľmi ľahké pre nich, si myslím, že je veľmi ľahké pre nich si ako keby predstaviť už ten výsadok. Lebo keď za niekým dojde, že aha, tu máš sochu, tak toto vyzerá na papieri a veľmi podobne to by vyzerá na tvojej koži, tak pre Slováka to je veľmi easy, lebo akože nikomu nechcem uražať, ale sme proste jak dostihové kone, hey, hey, hey. Že, ale dajme tomu, ideš do Španielska a tam realistiku moc nevidíš. Uh -huh. Ideš do Ameriky, tam realistiku moc nevidíš. Takže je to dobré... rozdelené takto? jasné, no, jasné, jasné. Do Švajčiarska, keď som chodil kerovať, tam si realistiku moc nešli. Práve, že chceli také umeleckejšie veci, linkové, viacej veci. Uh -huh. Čiže tam sa to veľmi aj odvia o to, že čo ten zákazník vyžaduje. A v Amerike sú proste typci, že keď si tam bol, tak si vlastne aj zistil, že oni ti vedia predať aj koľko to hovno v sáčku. okolo to to toho úplne, to Že, takú vec, že normej že, že wow, ale popri tom to není absolútne nič. Čiže im skorej záleží skorej na tom, že mať veľa kerok, nech to dobre vyzerá uh -huh. a je im úplne jedno, v aké kvalite to bude. Tak mne to príde. Hey. Aj keď som keroval Tekašiho, napríklad Sixtina, čiak on, kámo, on si chcel dať on nome za mnou došiel, že on si chce dať nome konať takto cez celú hlavu čierna. Ja som ja poviem, že toto ti ja už nespravím. Onže, že dobre, že tak chce si dať svoj vlastný portrét sem na čo, a že kámo, a to chce ešte prekerovať dva nápisy 69, a že kámo, že ale to je nereálne, lebo však pleťová farba ti neprekeruje, bla, bla, bla. On že dobre, tak ukáž mi tvoj Instagram. A proste som dal môj Instagram, a takto išiel s prstom, takto zase na že dobre, tak ja chcem rúžu. Takže moc to a a si ho pretoval na tvár, ne? No, tuto. Jemu hey. skore išlo o to, aby to videlo čo nás ľudí. Mm -hmm. A v ten deň to videlo 16 miliónov ľudí bolo na tom live streame, keď som ho keroval. Vieš, a jemu iba o to išlo. O jemu o nič iné išlo. To najmä bolo úplne vidieť. Jemu išlo o tie čísla, jemu išlo o to, aby to proste bolo vidieť. A do toho momentu ja som sa vždy čudoval, že jak je možné, že proste reperi, čo majú mŕtelové, proste majú také známosti, že môžu ísť za hociakým taterom na svete, Keby mi povie Drek, že chce odo mňa kerku a poslal mi lietadlo, mu asi nepoviem, že ne. Ej, a pre to je, že takto správte to, ani o tom nebude vedieť. A oni proste na sebe majú totálne hovna. A je to kvôli tomuto. Viem to úplne jedno, ako to vyzerá. Koľko to je halus, ne? že dáva si niečo do konca života? V podstate. je úplne jedno. On to má už 4, 4 krát prekerované, to, čo som mu nakeroval. Stranda. S tými to... a <coughs> uh, už keď sme pri tých uh, tetovaniach, tak je teraz taká moda, že si ľudia dávajú, aj ty máš na tvári, mm -hmm. ale dávajú face to no. face, that, face tattoo. mm -hmm. Uh, ty, ty, si to tetoval tiež asi už veľakrát. No, ja, ne? ja to milujem. Ja najradšej by som bol, kebyže všetci majú face Ale fakt? No jasne. Koľko ja som teraz chcel na krk a rozmýšľal tým strašne a úplne, že sa... Ja už však už do banky robí, nepôjde. Re... to vieš, že... Na práve, že rozmýšľal som. či máš ambície? Ne, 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 Ale je to taký, neviem, úplne, že mne sa to strašne ľúbi. Napríklad aj Separiak ak to mám, mne sa to ľúbi. Tak akože Mikimu som to robil všetko ja v podstate. Všetko? Je to posledné. Toto mu robil čo tam mal tie čísla, ale väčšina ešte môže niečo iné, ale som sa mi zdá, že mu kerovali. A ja som vždy prekvapený, keď mi ho napíše. Lebo on to proste úplne zabije. Vždy. Keď mi proste povedal, že chce point of view. Áno, áno, áno. Fakt. No, že no jasné. A vidíš, proste dá si to a um, už toho človeka nerieši, že čo tam má napísané, ale je proste celý pokresený a už to absolútne ani neriešiš, vieš, len treba proste spraviť ten krok cestou. Myslíš, že Slováci sú ešte taký v tomto, v týchto kerkách, že kontroverzný, že im to vadí, alebo že odsudzujú ľudí. Alebo tebe sa stalo, že ťa ľudia odsudzia na to, že, o, že povedia si, v nejakých že... nejakých skupina ľudí určite, áno. Mm. Káme, ja som raz išiel po ulici a babka sa preženala pre mnou. Proste norma je, že satanáš došiel, vieš, že proste ja sa norma že, že teta, že však ja že pridám do tejto spoločnosti viacej, ako vy ste pridali za celý život. Mňa... Hej, mňa... Také, že... <laughs> že to Ta je to chápe, stále že, asi, jasné. M, no, však, hej, Učiť. Ale zase naša generácia, keď zostarne, keď sa dožijeme, to bude brutálne. Tak povedz. To bude brutálne. Vieš, tak to je to bude úplne... Že aj keď ľudia za mnou dojdu, že však aj ako to bude vyzerať v 70. Že, ale ako to vieš povedať? Pretože tí ľudia, čo majú teraz 70, tak sa tetovali pred 50 rokmi a to všetko pred 50 rokmi, či farby, či strojčeky, či nejaké znalosti o tom, boli úplne niekde inde. Čiže ja som presvedčený o tom, že my budeme veľmi štýloví starí detkovia, čo Vier. budú mať na sebe proste krásne kerky a všetci nám ich budú zavídiť. Všetci nám budú zavieť tú voľnosť, čo máme v sebe stále. Prosím. Teraz uh, ľudia to počúvajú a porad sa pojdú poobjednávať na termíny. Dojdete ku mne, všetkým vám spravím z takejto... Payzme tváru. Všetkým aj zadarmo. No, uh, je, to som nemal podať. Uh, tak nevadí, ja, <súdňujem> lové prídu cez so mňa. dobre, tak to môžeme aj vybaviť. Jasné. Keď máš umelecké sklony a všetko to, sme povedali hneď na začiatku, že pozeráš aj na veci inak, toto mňa vždy zaujímalo, že... Že Pozri, že napríklad Vincent van Gogh, uh -huh. ja som presvedčený o tom, neviem, či poznáš jeho obrazy. Ne, viem, akože evidujem to, ale nejak extrémne to nemám, že naštudovaná. Ja som presvedčený o tom, že on tie veci tak videl. Lebo je normálne dokázané to, že každý človek vidí úplne ináč veci. Uh -huh. Že ty vnímaš svet, že sa ti to odráža v hlave a ty si to projektuješ, svoju vlastnú realitu. Že to není to, že je niečo vonku a že to ti ide, veže a že ja môžem, túto farbu vidím úplne ináč ako ty a tá farba je ako keby pre mňa, vieš, čiže určite vnímam svet ináč ako ty a úplne ho vnímam úplne ináč ako každý jeden človek na svete. Lebo napríklad spravili takú štúdiu, že Vincent van Gogh namaloval také tie topole, také, mm -hmm. určite to poznáš, neviem presne, ako sa volá ten. A tam sú hviezdy, ktoré sú úplne akože astronomicky, sú úplne presne dané tak, ako majú byť a on nemá šancu ich vidieť. Napríklad. Ale oni tam sú, v úplne Aha. presne tej istej polohe. Mi to vysvetlí. Ja to asi nevysvetlím, ale... Sú to brutálne veci. Ja každý umelec, keď maluje, tak akože dajme tomu Picasso, maloval že kubizmus. To sú akože geometrické tvary, veľmi mm -hmm. jednoduché. A napríklad on maloval že portrét ženy a on nakresil proste, že tri trohníky, dva kruhy, vymaloval to a proste ten portrét sa podobal na tú ženu. Ale to nebol portrét. To boli iba proste kruhy. Geometrické kru... tvary nejaké, hej? Ale proste si sa pozrieť, to, to je fakt ona. Čiže určite vnímam inakšie svet tak, ako každý iný. A ty sa venuješ ísť iba tetovaniu, alebo aj doma si len Malujem. tak vo voľnom čase, že maluješ? Malujem, no. Hej. Tak mám na starosti asi tak, pomaly tak môže, aj do 20 ľudí, čo sa týka štúdí, čo máme po Bratislave. Koľko máš štúdií? Tak ja mám akože svoj jeden projekt, mm -hmm. to je akože moje štúdio, kde mám šiestich chalanov a potom máme ešte dve pobočky po Bratislave. Mm -hmm. Čiže akože ja mám svoje jedno a potom na každej tej pobočke sú iní, ale čo to majú akože na starosti, ale Všetko to spadá pod tú našu Tá, Ale ešte po večeroch si maluješ. Hej, aj ráno. Keď o 5. staneš iná. Ja som teraz štú. slobodný, ja nemám priateľku, vieš, že ja som úplne, že... A práve, že mne to robí radosť. Že všetci sa hnajú do nejakých vzťahov a ja som vlastne zistil, že vzťah nemusí byť proste, že to nie je záruka šťastia. Že to, pre mňa je šťastie to, že prosím, mám veľa času na to, aby som mohol byť čo najviac kreatívny a mal čo najviac kľudu na to, aby som spravil to, čo chcem. To hovoríš pravdu, ja si myslím, ale, ale veľa ľudí sa bojí, že skončí Samoty. samých Samot. a nevedia byť možno sami. Kámo, ale dojdeš sem sám a sám aj odídeš. Všetko, čo nadobudneš, tu, je plus. Aj to zlé, aj to dobré, vieš. Že ľudia sa boja bo, bo, byť sami, ale kamo aj tak si sám. Že najlepšieho kamoša máš sebe, samé, vieš, že s tým, ktorému si najviac úprimný, si ty. Lebo jemu klamať nemôžeš, lebo ty sám dobre vieš, ako to je. Vieš, áno, áno, áno. Čiže ľudia by si... Ale poznám typy ľudí, ktorí proste nevedia byť, že sami. No je He. práve, že podľa mňa veľa. Veľmi veľa. A, a to je strach. Hej. To proste vytvorí strach. A keď sme pri tom strachu, mm -hmm. tak sa ťa opýtam, že z čoho máš ty strach? z uh, lúčných koníkov. <laughs> Má potetovaný krk polku hlavy a bojí sa ručného <laughs> koníka. Kám, Kámo, keby to bol koník v tejto miestnosti, ja som nevojdem. Vážne? Vážne? Vážne. Vážne. Takže nič iné, ručný koník. Nie, ja som mám strach z, z, výšok, ale to sa snažil prekonať, vyskočil som z lietadla padakom. 4 Ty si tiež strachal? Hej, topka. To je proste brutálny pocit. Aho. Je to proste nádherný pocit, Aho. keď letíš dole a vlastne. Bol si zo 4 km výšky? Hej. Takže 50 sekúnd voľný pád. Áno, 4 km. potom sa skačíš ešte zo 6, -6 km a tam už potrebuješ len masku. Ahoj. Bo tam už nie je kyslík. Na 4 km už nemáš kyslík. Uh -huh. Čiže tam skáčeš, Hej. Čiže 50 sekúnd sme leteli dole voľným pádom. A čo mám strach? Uh, neviem akože boj, no napríklad úplne, že panický strach mám, že z mora. Že ani ne z mora, ale z hlbokej čiernej vody. Proste, podľa mňa, ja verím na to, že sa proste človek vie, akože, že duša ide z človeka na človeka. Proste ja tomu verím. Hmm. A podľa mňa, ja som umrel minulý rok, minim, teda minulý rok, <laughs> minulý život, minimálne, že m, som sa utopil v nejakej hlbokej vode. Mne to proste, ja vidím, videl si také fotky, že máš more, je tam také veľmi akože, nízke dno, ja neviem, 10-15 metrov a dole robia sochy. Na dne? Ne. No, tak ja ti to ukážem, kámo. Ja to nemôžem vidieť napríklad. Mne, že te mne... to vidíš v telefóne a nemôžeš to pozerať? Mm -hmm. Vo mne to proste evokuje strašne zlé pocity. Počkú. Takže nešnarchuješ. Ja som to skúsil s mojou sestrou a stratil som ho nervy. Uh... A Tak začni s prchovom kúte. <laughs> kámo, A postupne, že... vieš, si tam peš uh... mušle. Uh... No ja neviem, napríklad, ja sa na tom... to toto robí zle ja keď toto vidím, tak, tak mne to robí, nie že... Obrázok, uh, no keby, že som v mori a toto vidím, tak ti hovorím, že tam... Ale pocit, takto na to môžeš pozerať, hej? Je mi s toho veľmi nepríjemne. Aha. Je mi tak lebo ty fakt, si že... podľa mňa umelec a pozeráš na to úplne inak. Je mi s toho veľmi nepríjemne, hej. keď toto vidím napríklad. Mne to nerobí nič, no. Ne? Vôbec? Hm. Ja by som kli... pri tom kľúde mohol obedovať. To si Krydelka. <laughs> Sámko, blížime sa ku koncu, lebo... vážne? To... Posledná otázka. Uh, tetovanie ženy rande. Prešlo niekedy z toho, že došla k tebe baba len kvôli tomu, že chcela, aby si ju tetoval ty, aby si nejak... Aby sme mali spolu sex? Dajme tomu, povedal Zadarmo? Sa, ty. Zadarmo. Zadarmo? Vieš, ja, je, že či akože nejaká že žena chcela... chcela za mnou a chcela akože mať sex so mnou, že, ja, že nechce platiť za presne keku, Tak, že... Presne tak, či to sa, ti sa stalo, stalo? No, stalo sa to, ale nestalo sa to. Chcelo to, z jej strany stalo, to chcelo hej, byť, ale... Hej. Z tvojej strany ne. Abo môže že sa to stalo. Ja si už nepamätám, vieš, koľko ľudí som pokeroval, kámo? Vieš, ceca, koľko ľudí si potetoval? Tak keď si zoberieš, že to robím takých 14 rokov, a ročne 200 kerok. Takže hodne. Robíš jednu kerku za deň tým pádom, asi. Hej, no keď som začínal, tak som robil aj nápisy a také malé čiže hey. niekedy, keď som chodil do Portugalska, tam bol taký festival, my sme cez deň kerovali normé štúdiu a tam bol, že celé leto festival, kde proste to bolo, že non stop a ten typek tam mal stánok a my sme proste do noci chodili robiť malé nápisy. Švajčarom, možná, som tam bol úplne proste niečo, aj keď som spravil taký kríž na, na krk odzadu, proste úplne padnutý do jednej strany, vieš. Ten ste ešte odfočil, sme sa na tom miali s Erikom. Zaplatila alebo... za to? Ja som. Pačilo sa jej je to? Neviem, asi A... hej, nevidel si. Veď A... mala to na krížu. mala to naší, vzadu, <laughs> ešte, že som nevedel. Ale prepač, ak ma teraz počúvaš, tá už ma nepočúva, ale... Hej, tam som napríklad robil denne 8 rok. Čiže Takže tisíce, ktoré za sebou. Tisíce, kerov mám za sebou. Takže pokiaľ by ste hľadali niekoho, koho by ste chceli osloviť na to, aby ste sa potetovali, Samuel Potuček je tá voľba. Číslo na... jedna. Číslo, číslo. Presne to... tak. Číslo voľte... no Samko, ďakujem že si prišiel ja do mojho rúceho kresla. Díky moc a verím, že sa ešte niekedy počujeme. Dnes. A vám, milí poslucháči, pekný víkend a šťastnú cestu a dajte si tetovať Mo... horúce kreslo.